zaujímavú tému. Participácia. My sa vždy smejeme na tom, že keď to dáme do názvu čohokoľvek, tak účastníci automaticky nechcú prísť. Takže vám veľmi pekne gratulujeme a ďakujeme za to, že ste prišli, a že ste sa prihlásili a práve túto tému bude facilitovať naša Veronika, naša Ahojte. školiteľka, ktorej za chvíľočku hneď odovzdám slovo. Tak teraz sa len pozerám na hodinky, že je 17:02, tak či dáme ešte akademické 3 minútky. Môžeme dať ešte tak jednu, dve. Dobre, dobre. Tak, ale aj tak veľmi pekne ďakujem, lebo toto je naozaj taká ťažšia, jedna z tých ťažších tém. A ďakujem aj Veroniku, že to poňala, ale máme tu aj Mišku, druhú školiteľku medzi nami, takže tešíme sa, že... Ahojte. Ahoj Tak Miška, ahoj, ja ahoj. sa aj kameru zapnem, nech ma vidíte. Svietiť. To by bolo Takže, fajn. ahojte. Čauko, čauko, Miška. Tak medzi tým len povieme, že naozaj toto je jeden z série online webinárov a ešte nás čaká do konca školského roka jeden. Dobrovoľníctvo, tak ten budeme mať o týždeň. Myslím, že o týždeň to vychádza, že dievčatá, dobre Mhm. to hovoríme. A, a potom vlastne nás čakajú až na jeseň. A o tom vám Veronika ešte bude rozprávať a pripomienkovať, bude hovoriť o tom. A s tým, že vlastne naozaj potom nájdete tie výstupy všetko na webe našom a určite vám pošleme linky po tomto webináre, aby ste vedeli, že kde nájdete všetky tie informácie alebo kde si môžete stiahnuť čokoľvek, aj ďalšie materiály ohľadne tejto témy. Ja rozmýšľam nad tým, že keď by niekto bol veľmi aktívny, tak Veronika môže aj rozhodnúť a niektoré offline príručky môže niekto dostať aj poštou, keď sa To je dohodne. pravda. Môžeme, takže ak by ste mali záujem, budeme sa veľmi tešiť. A myslím si, že môžeme tak pomaličky začať a keď sa niekto pripojí, tak už sa pripoja do Áno, ako, prebiehajúceho. ako hovorí kolega, že je to nefér voči tým, ktorí prídu na čas, keď čakáme na všetkých ostatných. Takže Veronika, nech sa páči, odovzdávam ti slovo. Ďakujem. Dobre, veľmi pekne ďakujem. Ako už si sa dnes povedala, budeme sa venovať participácii a zastupiteľskej demokracii. A keď to môže znieť tak strašidelne a veľmi desivo, tak skúsime na to pozrieť aj takou interaktívnejšou formou. Asi už viete, niektorí ste sa teda už v predošlých webinároch zúčastnili, takže my sa venujeme aktivitám neformálneho vzdelávania a teda všetky webináre sú vedené práve skrz neformálne vzdelávanie a metódy neformálneho vzdelávania. A teda ja by som vás hneď tak z hurta chcela zapojiť a chcela pozvať do aktivity na Mentimeter. Keďže vieme, že participácia, alebo teda možno sa neskôr dozvieme, je hlavne o rozhodovaní a zapájaní sa, tak na začiatok by som vám chcela ukázať, aby ste sa aj vy rozhodli a práve o čom sa budeme rozhodovať, budú nejaké aspekty tohoto webinára. Takže ja teraz prepnem na Mentimeter a pozrieme sa na prvú otázku. Takže môžete si naskenovať kód a skúsiť zahlasovať, že čo by ste dnes viac chceli. Či sa chceme viac pozerať na nejaké praktické, či by vás zaujímala viac nejaká diskusia, možno nejaké nástroje, ako participovať, chcete viac otázok, takže skúste zahlasovať. Dobre, takže máme tu 6 odpovedí z 8 prihlásených zariadení, ale predpokladám, že už sa to nebude teda viac nejako hýbať. Takže viac praktických nástrojov, to bolo teda nejaké vaše rozhodnutie. Praktické nástroje máme, teda praktické príklady máme nachystané, takže určite sa na nich pozrieme. A ešte mám na vás takú druhú zapájaciu otázku a to bude, ako máme pracovať s otázkami.
či teda chcete. A môžete v tejto možnosti vybrať aj viacero odpovedí, čiže môže to byť napríklad priebežne, až na konci, cez chat, cez mikrofón. Skúste. Mhm. Dobre. Takže budeme otázky klasť priebežne a cez chat. Takže kedykoľvek budete mať nejakú otázku alebo budete sa chcieť pridať do diskusie, tak môžete ísť do chatu a písať. A máme aj niektorí, ktorí chcú odpovedať cez mikrofón, takže feel free si zapnúť mikrofón kedykoľvek a tiež sa rovnako pýtať. Dobre, to bolo na začiatok také veľmi rýchle zapojenie a teraz prejdeme už priamo do prezentácie. A teda, ako sme spomínali už na začiatku, toto je tretí zo série webinárov, ktoré organizujeme. Na jeseň potom budú nasledovať ešte ďalšie na ďalšie témy, ale teda o 2 týždne nás bude čakať téma dobrovoľníctvo a veľmi by som vás chcela pozvať. Získavate certifikáty, získavate vedomosti a tento čas môžete straviť. Dúfam, že príjemne a dúfam, že sa zabavíte a hlavne to pre vás bude nejako informačne zaujímavé. Takže prejdeme k úvodu a obsahu, takže budeme sa pozerať, čo je to participácia, potom bude následovať taká kratšia aktivita, kde budeme diskutovať, potom si dáme Q&A o participácii, takže máme nachystané aj nejaké otázky, aj vy budete môcť klásť otázky a teda môjim dnešným hostom je Silvia, ktorá sa participácii venuje už 20-30 rokov, no veľa, potom ešte povieme. Takže naozaj máme akože výnimočného hostia z praxe, takže tie veci, ktoré zaznejú, budú nielenže dôležité, ale naozaj budú odžité. Takže to je taká veľmi pridaná hodnota, čo nás dnes čaká. A potom sa budeme baviť o komunikácii a aktivitách a potom prejdeme na tie príklady, ktoré vás aj zaujímali, máme ich nachystané niekoľko a pozrieme sa aj na reálny dopad participácie. No, ja by som vás na úvod chcela takto znova vyzvať do Mentimetra s tým, že by som sa vás chcela opýtať, aké veci sa vám spájajú s participáciou. Teda následuje nejaký word cloud, ten Mentimeter link je stále ten istý a teda skúste napísať, že aké slova sa vám asociujú, keď počujete participácia. Super. Takže máme tu účasť na nejakej aktivite, o mne so mnou, paráda. Mesto, spolupráca, spolu, diskusia, parlament, rovnocennosť, to je paráda. Silnejší väzba k organizácii, byť vypočutý, úplne super. Účasť, zapojenie sa. Takže myslím si, že všetci do nejakej miery viete, čo je to participácia, alebo teda vaše odpovede znejú, takže máte šajnu, čo je úplne super. Ja to teraz len takto trošku teoreticky zhrniem na tomto mojom slajde. A teda participácia je presne, ako ste správne uvedli, nejaká účasť na rozhodovaní, celkovo je teda účasť verejnosti, takže to môže byť úplne kdokoľvek. Kedysi sa používali slova ako spolupodielanie, spolurozhodovanie a teda ide o synonymá. Takže nemusí to byť len teda takéto možno odstrašujúce slovo participácia, ale môžu to byť aj slova, ktoré znejú tak možno príjemnejšie. A teda ide o nejaké aktívne zapojenie s tým, že vždy by malo byť dobrovoľné, rovnako ako aj keď sa zapájame do aktivít neformálneho vzdelávania. A teda ide o nejakú možnosť reálne niečo meniť a mať dopad a zapájame sa do aktivít rôznych organizácií, či už sú to neziskové organizácie, komunity, môžu to byť lokálne, regionálne, alebo aj napríklad celoslovenské, celosvetové organizácie. Je úplne jedno ten level, my sa neskôr potom pozrieme na to, aké konkrétne levely participácia môže mať, ale teda má veľmi veľa podôb, do čoho sa môžete zapojiť.
No a ešte, čo by som tak na začiatok povedala ďalej, takú miernu teoretickú časť, tak vlastne tento webinár nesie názov aj participácia a zastupiteľská demokracia a teda bavíme sa aj o zastupiteľskej demokracii. Čiže ide o typ nepriamej demokracie, kedy občania nevykonávajú niečo priamo, pretože ako samozrejme vieme, je nás strašne veľa, keby však sa každý mal vyjadriť k niečomu, tak napríklad by sme sa chceli o niečom rozhodovať, tak možno nás pár, čo tu je teraz dnes, by sme sa na niečom vedeli dohodnúť a presadiť to, ale tým by nebol zastúpený hlas teda väčšiny alebo hlas ľudí ako takých. Takže preto si musíme vždycky zvoliť nejakých zástupcov a práve títo zástupcovia potom rozhodujú o veciach, ktoré sa nás týkajú. Takže možno aj taký point, že prečo je dobré sa zapájať, pretože potom môžeme rozhodnúť my a nemusí za nás rozhodovať niekto iný. Dobre. Teraz sa presunieme ku ďalšej aktivite. A ja mám pre vás takto nachystaný takýto citát, zároveň aj otázky. A spravíme, myslím, že to môže byť aj jeden breakout room, v ktorom budete teda, dáme si na začiatok 7 minút a teda máme tému na diskusiu a ja vlastne do čatu takto vložím otázky a potom by som rada počula váš názor, že k čomu ste dospeli, čo si myslíte. A teda ide o to, že ak mladí ľudia nemajú priestor hovoriť dnes, tak zajtra nebudú vedieť rozhodovať. Takže by ma zaujímalo, že čo si o tomto myslíte, o tejto téme, ale zároveň aj čo som vám dala do čatu tie otázky, že kedy ste sa naposledy cítili vypočutí, či sa zapájate aktívne, alebo kedy ste sa zapojili a prečo si myslíte, že participácia je dôležitá, alebo keď si nemyslíte, tak prečo? Veronika, ja som si dovolila urobiť Mhm. dve skupinky s tým, že v jednej je Miška, v druhej si ty. Takže je to Dobre, také úplne perfektné. Tak môže byť. máte tam obidve dvoch mužov, tak, tak je to také ešte aj gender balance. Tak Dobre. nech Tak sa sa presunieme páči. teda do breakoutov a skúsime tak diskutovať v takom nejakom menšom kruhu. Ďakujem. Tak nech sa páči, otváram. Taký príklad. Ja som aktívne vlastne bola členkou aj mestského parlamentu, aj školského parlamentu. A potom vlastne neskôr sme robívali aj rôzne Erasmové projekty a tak ďalej. Takže to je moje zapojenie. Tou atenskú demokraciu a podľa tej atenskej demokracie tak tam mohli voliť len muži a iba tí, čo tam napríklad žili. Takže to bolo akože celý deň a podľa toho sme si rozhodli celodenné pravidlá. A na druhý deň sme mali kráľa. Čiže akože to bolo také strašne zaujímavé takto to simulovať v reálnom svete. No, tak to hej, to muselo byť fakt zaujímavé. Hej. No, dobre, môžeme pokračovať podľa mňa ďalšou otázkou, čo sme tam mali. Tak kedy ste sa, alebo celkovo cítite sa v dnešnom čase alebo v mieste, kde žijete, vypočutí? Alebo že vás... Určite. Já tak na půl, protože jinak nejsem takhle zapojený, takže já jsem fakt spíš tak vazený spíš na nějaké politické dění a změny, než na nějakou participaci. A spíš je to tak po známostech, že třeba já jsem z jediny 500 lidí, takže když třeba chci něco změnit, tak to není tak, že bychom do nějaké organizace, ale přejdu přes plot, zaklepu na souseda, který je starosta a se tam se jestli vytřenou tohle. Že vlastně ta vypočetost tam je, ale ne jako nějak organizovaná. Že to fakt po známostech. A pak v politice spíš se cítím reprezentovaný teďka opozicí, že než by se nějak aktivně participoval. Máme Milion chvilek pro demokracii, což je skvělé hnutí, tak tam jsem aktivní a podepisuju petice a když je něco, tak chci chodit na protesty. A už je to nějaká doba, co jsem byl. Dobre. Dobre, si máme pár minút. Rozmýšľam, že či sa aj ja vyjadrím.
Napríklad mesto A je tu aj Silvia. Silvi, myslíš si, že je participácia dôležitá? Akože na Slovensku jednoznačne, musím povedať. A, ja prechádzam ako keby breakouty, tak neviem, som nepočula ten kontext predtým, ale Mhm. ja to vnímam, asi to poviem potom aj v planári, že naozaj v 89. som bola prváčka na strednej škole. A keby vlastne sme sa nezaujímali o veci verejné, tak jak by to vyzeralo na Slovensku? Ja si skôr takto kladiem otázku, že každý nemá chuť všetko riešiť, ale otázka je, že keď sa to nerieši, tak potom ako to vyzerá? Že keď Hm. vlastne prídeme len raz za neviem koľko k voľbám, tak Mhm. že naozaj tá participácia ju vnímam, že my potrebujeme vlastne, a mám pocit, že na tých komunálnych úrovniach to veľmi aj dobre funguje. Že tam sa dá Mhm. Hej, vlastne to sme keď vlastne... poznajú. o- Hej, že o tom sme sa bavili vlastne aj my presne o týchto veciach, že aké je to dôležité a porovnávali sme, že čo keby to také nebolo. Presne, A že tak. tam, kde to nefunguje, že Mm, ako to dopadá. Že keď vlastne ten hlas ako keby nie je vypočutý. mm, A vy ste mhm. prešli už všetky otázky? No hej, my sme to tak rýchločko, lebo nás Jasné, menej chalani sa vyjadrili, takže... jasné, jasné. Tak môžeme ísť do vedlejšej skupiny a spýtať sa, že či skončili, že môžeme to zavrieť skôr. Ja som dala až 10 minút, akože Mhm, Veronika chcela menej, tak idem tam. mhm. No, no, máme ešte minútu. Presne som sa prišla spýtať na to, pretože druhá skupina má odkaz, že oni už prešli tie témy, Mhm. tak, Dobre. dám zatvorenie všetkých skupín. Áno, môžeš a my už sa zase naspäť vrátime. Tak. Dobre, môžeme dať leave breakout room. Že ešte chvíľočku, len preto, že vlastne oni majú vždy nejakých pár sekúnd, že kým sa uzatvoria tie skupiny, ale myslím si, že už to bude OK, že už je to v poriadku. Počkaj, sekundičku, áno, len to skontrolujem. Ešte nám tam zostali dvaja zabudnutí a majú 20 sekúnd. Si pospomínala na covidové časy, ako sme v breakoutoch fungovali, ako sme online školili. Všetky teraz, že ako som lietala medzi skupinami. Jasné, dobre. Ja len rozprávam a mám vypnutý mikrofón. Dobre, takže už si myslím, že ste sa všetci vrátili, teda pokiaľ vidím dobre. Takže mňa by teraz zaujímalo, že o čom ste sa bavili v tých breakout roomoch, alebo ako to šlo. Tak niektorí ste hovorili, že aj otázky cez chat, cez mikrofón. Tak skúste povedať, ja som teda bola v jednej skupine, tak môžeme sa pozrieť na tú druhú skupinu. Miška, Roman, Adam, že skúste povedať, o čom ste sa bavili. ak môžem. Ja asi, ak budú chcieť chalani, tak kľudne nech ma doplnia. Ale my sme vlastne preberali otázku po otázke, tým, že pri tej prvej sme to podľa mňa všetci tak nejak zobrali, že možno ani nie vypočuť v rámci participácie, ale všeobecne možno aj v škole, v školskom prostredí, alebo aj doma byť vypočutí a tak ďalej. Takže tam sme spomínali nejaké konkrétne situácie, kedy sme sa cítili byť vypočutí a naozaj ako keby tie naše prosby boli vyslyšané a vyriešené problémy. Alebo napríklad pri prezentácii boli vypočutí alebo doma a tak ďalej.
V tej dvojke, tam sme vlastne tiež spomínali nejaké konkrétne záležitosti, kedy sme napríklad robili participáciu či už v rámci parlamentu, alebo to bolo na dobrovoľníckej báze a aj v škole vlastne pri vytváraní nejakých akcií, vstupkové, Halloween a takéto rôzne veci. A v tej trojke sme vlastne rozoberali, prečo je vlastne tá participácia dôležitá a tam sme potom vlastne aj so Sisou trošku prekonzultovali a ona sa teda s nami vyjadrila, že áno, je to naozaj dôležité a vlastne sme ako keby robili takú porovnávačku, že keby tu nebola a keď tu, ako keby, že ako by to vyzeralo, keby Mhm. sa mladí ľudia neparticipujú a tak, takže neviem, môžete ma doplniť, ak som na niečo zabudla. Ale Super. pri tej trojke sme sa teda všetci zhodli, aj so Mhm. Sisou, že všetci štyria, že je to teda dôležité, že to je výstup ako keby tej trojky štatistický a, Super. a tak ďalej. Dobre. Ďakujem. Ešte možno, ak chcete niekto doplniť. To je vaša skupina, mňa to tiež zaujíma. Tak možno ja by som poprosila, lebo ja rozprávam stále, že buď Darius alebo František, že skúste možno zhrnúť, že čo sme riešili, ak by ste chceli. Tak môžem asi ja Mhm. si to vziať. Tak vlastne riešili sme to, že či teda sa cítime byť vypočutí v tých vlastne organizáciách alebo v tom, kde vlastne participujeme. A ešte sme sa vyjadrili k tomu citátu teda, že jaký máme na to názor a že či teda má zmysel a zhodli sme sa na tom jednohlasne, že má a že je pravdivý. A potom ešte premýšľam, že no tých 7 minút rýchlo zbehlo a neviem ešte, čo sme tam riešili asi toľko, tak na zhrnutie. Ešte možno aj nejaké naše skúsenosti sme si vzdielali, že vlastne všetci, čo sme tam boli, tak sme dosť veľmi aktívni v rôznych organizáciách, takže to sme sa tak milo potešili, že treba robiť nejaké veci a tak, dobre. Ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým, že sme diskutovali, že sme sa tak viac, že sme sa aj zapli, že sme sa aj videli. Takže super. A teraz, keď sme sa nejako tak všetci zhodli na tom, že participácia je dôležitá, alebo čo z toho všetkého vyplýva a že teda zapájať sa je pre nás kľúčové a dobré, tak sa pôjdeme viac pozrieť už na tú takú teoretickú časť. Teda ja, ako som už hovorila, tak Silvia má roky skúseností a dnes sme zvolili takú metódu, že budem sa jej nielen ja, ale aj vypýtať a si sa nám niečo povie viac k konkrétnym nejakým teoretickým častiam o participácii. A keď budete mať kedykoľvek nejaké otázky, tak kľudne píšte alebo hovorte. Dobre. Takže moja prvá otázka na teba, Sisa, je, že akým spôsobom sa môžu mladí ľudia zapájať a spolu rozhodovať o verejnom dianí alebo celkovo vo veciach, čo sa dejú okolo nich. Ďakujem za otázku, Veronika. Ja teraz stále mám ešte také odozvy akože z tých breakoutov. Ja stále tak rozmýšľam nad jednou vecou. Že, a teraz normálne, že ja mám odpovedať na otázky, ale ja by som chcela jednu dať. Môžem? Že, čo si myslíte o tom, že chcú zakázať sociálne siete ako mladým ľuďom? A teraz momentálne, že čo veľmi je prerokovávané, už v niektorých krajinách schválené. Skúste mi napísať do chatu vaše názory. Že úplne je to také kontroverzná teraz momentálne otázka na stole. Tak ak vás môžem poprosiť, že normálne chcem počuť vaše názory. Že čo si o tom myslíte, že niekto ide rozhodnúť o tom, že čo vy budete, ako budete fungovať? Lebo nám hovoria aj výskumy o to, veľa, že naozaj viac ako 50% mladých ľudí funguje v tom online svete, vytvárajú si vlastné identity a všetko. A teraz ako nejakí dospelí sa rozhodli, že aha, dobre, tak nejaké výskumy máme a že to vplýva na niektorých mladých zle, tak sa rozhodli to celé zakázať. Tak čo si o tom, ako sa cítite pri tom, že keď takto rozhodnú a jednoducho vám zakážu vlastne polovičku vášho života v tom online svete? Skúste mi napísať do chatu vaše názory.
lebo to je presne pre mňa tá participácia, to spolurozhodovanie, že vlastne mladí ľudia by mali mať možnosť rozhodovať o tom, ako sa im žije. Tak Darius píše, že je to správne, alebo obmedzenie. Áno, presne, že nejaké školenia teda o tom, ako využívať efektívne a dobre. Dobre, takže presne. Aj toto je pravda, že veľa mladých ľudí si jednoducho nájdu, zakážu im to na jednom. Vieme, ako fungoval Facebook, oklameme vek a prihlásime sa kdekoľvek na ktorýkoľvek systém alebo niektorúkoľvek platformu. Áno, netreba zakázať, ale naučiť s tým pracovať. Aha. Presne, František, díky. Je to presne o tom, že tak si pridáme vek a máme to hneď. Je to pravda, má to dopad. Hľadajú cesty, toto je presne častokrát pre mňa problém, že ja keď rozprávam aj s poslancami, s politikmi alebo s niekými, tak všetci majú pocit, že majú ako keby všetko v maličku a oni vedia, čo presne mladí ľudia potrebujú. Oni vedia, čo potrebujú seniori a všetci. A vlastne na základe toho rozhodujú. Ale málo ktoré mesto, alebo málo ktorá samospráva, alebo na škole sa častokrát nerobí vôbec žiadny prieskum o tom, že čo naozaj tí mladí ľudia potrebujú. A ja si ešte prečítam, že tie odpovede, lebo ma to zaujíma. Nebol by efektívny, sám by som pravdepodobne zaregistroval cez účet inej osoby, presne. Áno, sú tu rôzne názory, presne. Je to o tom, že áno, má to dopad na každého, ale druhá vec je, že vlastne je to také drastické riešenie, že možno, že by sa našlo nejaká stredová línia taká, že aby to neovplyvňovalo to duševné zdravie, ale zároveň by poskytlo mladým ľuďom, aby mali možnosť komunikovať a spájať sa aj v tom online prostredí na bezpečnejšej pôde napríklad. A to je presne o mňa, že akým spôsobom sa mladí ľudia môžu zapájať a spolu rozhodovať o verejnom dianí. Toto nie je len o verejnom dianí, je to naozaj o dianí, o tom, že či tie online siete, či to tá duševná pohoda, alebo keď si zoberieme aj život v škole, kde strávite množstvo hodín denne a keď nemáte spôsob a možnosť spolu rozhodovať, ako to tam vyzerá, tak rozhoduje niekto, bez toho, aby mal tie informácie o tom, že čo vlastne potrebujete. A toto je presne pre mňa problém a preto je dôležitá tá participácia, aby každý spolu rozhodoval o tom, ja žijem v meste a nepáči sa mi tam toto a toto, že je nebezpečná zóna, tak mám šancu prispieť a nejakým spôsobom aktivizovať a možno to zmeniť. Dúfam, že je to všetko v poriadku, mi to vyskočil internet, že je nestabilný v tom počasí, tak ospravedlňujem sa, ak náhodou. Pohode. Tak ma upozornite, keby náhodou bol problém. A práve pre participáciu mladých ľudí, že tuto musím povedať jednu vec, že Slovensko je jedinečné v tom, že tu sa nám podarilo, ešte bývala Juventa a mnohí ľudia, ktorí boli veľmi šikovní. Jedna z mála krajín, kde máme naozaj zákon o podpore práce s mládežou, zákon aj v školský, zákon o obecnom zriadení a podobné, že kde máme kopec nástrojov na to, že aby sme mohli vypočuť tých mladých ľudí. Otázka je potom, že ako sa to deje v praxi. Že naozaj, že či prejde celý ten kruh až po to, že overíme, že môžeme sa zapojiť, môžeme si povedať názor. Otázka je, že koľko nás počúvajú a pri tom rozhodovaní naozaj reflektujú to, čo tí mladí ľudia potrebujú. Ale my presne tieto zákony, keď máme, tak tu máme zákon školské parlamenty. To máme asi jasné, pokojne sa pýtajte, ale školské parlamenty, už teraz je to povýšené od 1. januára na vlastne orgán školy, tak ako je rada školy. Rada školy bola najvyšší orgán, ktorý rozhoduje o tom, ako bude vyzerať výchovno-vzdelávací proces. A na tej istej úrovni už je školský parlament. A rozšírilo sa to aj na základné školy. A keď, toto je veľmi dôležité, čo je tam napísané, že ak sa rozhodne 30% žiakov školy, že ho chcú, tak všetci ostatní to musia rešpektovať, včetne vedenia školy. A toto sa mne páči, že nie je to o tom, že niekto rozhodne a bude alebo nebude, alebo decka chcú a povie vedenie školy, že
prepačte, ale my to nechceme, že my na vás kašleme. Tak toto už nie je možné a toto je výborná vec, čo máme na Slovensku. Musím povedať, že v Čechách, keď školím, tak všetci závidia trošičku tieto veci. A hlavne mladí ľudia, že aha, tuto vlastne majú naozaj ten kanál, tí mladí ľudia, cez čo musia byť vypočutí aj v tej škole. A ja sa častokrát pýtam tých učiteľov, že tá škola je pre tých učiteľov a pre to vedenie školy a zriaďovateľov alebo pre tých mladých ľudí. Práve preto by sa tam malo reflektovať a počúvať, že čo ten školský parlament rieši a on naozaj môže byť predĺženou rukou toho vedenia školy. Čiže tuto je to veľmi, veľmi pekné a podstatné, ale ako sme hovorili aj predtým, že ten mladý človek nežije len v škole, ale žije aj na tej lokálnej úrovni, žije v meste, v dedine, v obci, v hlavnom meste, to je jedno kde, ale žije v tom prostredí, ktoré častokrát neposkytuje mu ten priestor na ten sebarozvoj. A tu je presne tá časť pre mládežnícke parlamenty, ktoré už môžu nejakým spôsobom zapájať a vťahovať mladých ľudí a zastupovať ich záujmy a nejakým spôsobom reprezentovať ich hlas, keď sa rozhoduje a nebudú len na zastupiteľstve títo poslanci a poslanky nerozhodovať bez toho, aby mladí ľudia nemali do toho nejaký vstup. Zažila som to veľakrát, zažili sme to predtým mnohé roky, hovorím, že, a už som hovorila v tej jednej skupine, že ja to mám v krvi asi kvôli tomu, že ako prváčka som bola na Gimply v 89. a bol to nádherný pocit, keď zrazu nás začali počúvať, zrazu začali reflektovať na to, čo potrebujeme a úplne ja som mala pocit, že to je úplne iná doba, úplne iné prostredie, všetko, že to bolo naše. Ten priestor bol aj náš zrazu. A toto je nádherný pocit, že keď si ho meníme vo svoj obraz, tak sa tam potom aj lepšie cítime. A či je to v škole, či je to v obci, kde máme komunitu, kde máme parlament, kde máme priestory, kde sa môžeme stretnúť a decka nemusia riešiť, že aha, keď si nekúpim ďalšiu kávu, tak ma vyhodia z podniku a nemôžem byť so svojimi kamarátmi napríklad. Takže je to také, že je tých spôsobov veľmi veľa a budeme sa ešte o nich rozprávať. Super, ja ďakujem. Mne sa veľmi páčilo práve že si tam zapojila tú aktuálnu časť, teda, že môžeme vidieť ten reálny dopad a že čo všetko tí žiaci na školách už môžu robiť. A teda my sme to už trošku načrtli, že máme... Dobre, ja to takto posuniem. Že máme... Nejakým spôsobom mi neposúva prezentácia. Keď ja si dám asi escape a znova. Moja ďalšia otázka, alebo teda ďalší slide bol, aké typy parlamentov poznáme, takže ja už to tu potom prekliknem na školské parlamenty, mestské mládežnícke parlamenty a krajské parlamenty. Možno ak by si chcela niečo ešte ku krajským parlamentom povedať. Určite áno, to sa nám práve podarilo zakomponovať do zákona o podpore práce s mládežou, pretože sme to nemali kotvené. Ak vnímate školské parlamenty, tak toto je naozaj v legislatíve školského zákona, čiže tam je to presne definované a dokonca už aj zo základných škôl, keď je jeden typ školy, tak vlastne musí, aj keď nemajú školský parlament, tak žiaci musia delegovať svojho zástupcu do volebnej komisie na riaditeľa školy. Toto je napríklad veľmi zaujímavosť. Predtým to mala v kompetenciách rada školy, čiže tu máme školské zákony jasne definované v školskom zákone a potom sú mestské mládežnícke parlamenty, ktoré u nás majú také špecifikum, až tak strašne ich všetci chcú, že ich máme v dvoch zákonoch. No, čiže zákon o obecnom zriadení, kde ak viete, že obec funguje, že má zastupiteľstvo, má primátora alebo starostu a vlastne potom má komisie. A takéto niečo môže sa vytvárať podľa zákona o obecnom zriadení. Je to poradný orgán zastupiteľstva a primátora alebo starostu s tým, že vlastne mladí ľudia prerokovávajú tie záležitosti, ktoré sa chystajú v meste, ja neviem, územný rozvoj alebo nejaké priestory, že aha, napríklad bajkeri chcú v nejakej časti mesta si vytvoriť na majetku mesta svoje prekážky a podobné záležitosti práve cez tento mládežnícky parlament môžu riešiť. Ten mestský mládežnícky parlament je tu normálne oficiálne zaradený do štruktúry mesta. Toto je dôležité povedať.
A potom máme zákon o podpore práce s mládežou. Jasné, Adam. A, ten je trošičku vlastne dáva taký väčší rozlet tomu dobrovoľníckému, tej dobrovoľníckej participácii. A ten je taký zaujímavý, že tam vlastne ako keby vznikne a niekto založí napríklad to Centrum voľného času alebo ďalšia organizácia, môže vzniknúť mládežnícky parlament a ten potom ale musí vyjednávať s tým mestom, aby ho uznal a musí vlastne mať nejaký memorandum o spolupráci. Čiže mesto ho uzná, že toto je náš orgán, ktorý združuje mladých ľudí a oni si vytvoria štruktúru a tí mladí ľudia potom vyjednávajú v mene tých všetkých ďalších mladých ľudí. A tie záujmy alebo to, čo potrebujú. Lebo častokrát je to o tom, že mladý človek, že aha, dobre, som skejťák, som biker, som neviem čo, riešim niečo, tak jak tuto ma oslovovali v Trenčine, že veľa tém, ktoré chceli vyriešiť a oni keď to vyriešia, tak už vlastne ako keby nepotrebujú ďalšie. Nemajú chuť sa angažovať až toľko, chcú si len vyriešiť ten problém. A tam sme práve do zákona o podpore práce s mládežou a zakomponovali a rozmýšľali o tom, že máme aj ďalšie štruktúry. Že sú tu kraje, alebo potom existuje na národnej úrovni možnosť združovať tieto mládežnícke parlamenty, ktoré už riešia trošku iné problematiky a riešia to celokrajsky, napríklad so zriaďovateľom Krajský mládežnícky parlament Trenčanského samosprávneho kraja, kedy sedí a jedná s pánom predsedom a rieši otázky ohľadne rozvoja napríklad, alebo telocviční na školách, alebo potom rôzne ďalšie veci, doprava medzimestská, jednoducho s tými, ktorí majú aké kompetencie. Čiže môžem ako keby byť v školskom parlamente, ale angažujem sa a môžem byť delegovaný zo školského parlamentu aj do mestského mládežníckeho, čiže už s mestom riešim aj tú lokálnu úroveň, napríklad mestskú hromadnú dopravu, ako sa dostanem do školy, ale môžem aj na krajskom mládežníckom parlamente riešiť priamo so zriaďovateľom nejaké problémy, čo sa týka rozvoja školy alebo možno otvorenia nových odborov pri stredných školách a podobne. Čiže je to také širšie. Super. Ďakujem. Dobre, teraz sa presunieme trošku ďalej a pozrieme sa už na konkrétne, lebo už sme si hovorili trošku, že ako sa zapojiť do verejného denia, ale teda čaká nás taká pekná pyramída a teda budeme sa baviť o konkrétnych stupňoch participácie. Ja som tu takú pyramídu aj vložila, takže môžeš niečo skúsiť opísať, alebo že či máš nejakú skúsenosť s tým, že naozaj to tak funguje, alebo je to iba taká pekná schéma? Je to reálne, aj asi iba na Slovensku máme, že to máme až po ten vrch trošku zapojené, ale naozaj, že keď chceme participovať, ja som to častokrát riešila s deckami, že prišli za mnou, že povedali, že ale ja potrebujem prechod pred školou, lebo máme problém a chcem to riešiť s mestom. Ale tam je práve to, že ty potrebuješ informácie, že kto je ten, kto spravuje napríklad tú cestu a môže tam ten prechod vyriešiť. Čiže ja tomu hovorím, že kto má ten ťah na bránu, kto je ten, kto môže o tom rozhodnúť alebo niečo ovplyvniť, čiže hľadám si tú osobu, čiže ten základ je naozaj o tom, že my potrebujeme rozvíjať informovanosť. A tu máme aj pasívnu, aj aktívnu, že častokrát už tí poslanci, politici, neviem čo, idú za tými deťmi a rozprávajú sa s ním. Napríklad z európskej úrovni eurokomisári a takýto tak veľmi radi, ako chodia na diskusie s deťmi a rozprávajú sa. A takisto aj vlastne Slovenská vývam Národný inštitút vzdelávania a mládeže robí priebežné ako keby informovanie o stave, akým spôsobom, čo funguje v práci s mládežou a zároveň zisťuje aj analýzu potrieb a podobne. Čiže to je aktívne, pasívne. To pasívne informovanie, to máme zákon o slobodnom prístupe informácií. Neviem, ako vám to funguje, mne to moc nefunguje. Častokrát píšem listy a niekedy čakám odpoveď a 30 dní pracovných vôbec nerešpektujú. Ale mali by to podľa legislatívy. Čiže tu máme zase zákon o tom, že máme prístup k informáciám a to naprieč európskymi krajinami funguje, ktoré sú v Európskej únie, tam tu máme jednotné. Aktívne informovanie už vyžaduje naozaj tú aktivitu zo strany samosprávy, že prídu a naozaj povedia, že čo sa deje, čo riešime na tej samospráve. Momentálne na stole máme, ja neviem, podporu cyklotrás alebo máme podporu nového centra pre mladých, tak nám povedzte teda, že čo si o tom myslíte.
tam už potom, keď ideme do vyšších levelov, a to nám práve umožňuje naša legislatíva na Slovensku, sú práve tie zákony o školský, ale hlavne zákon o podpore práce s mládežou, kedy už to prechádza tá participácia, že zákon o obecnom zriadení, keď si zoberieme, máme mládežnický parlament, tak tu už sa konzultuje, diskutujú, že tí mladí ľudia dostanú naozaj na stôl tie návrhy a môžu sa k tomu vyjadriť a povedať si, tak my by sme chceli toto. A ostatní potom rozhodnú, bereme, nebereme a môžu to prijať ten návrh, ale nemusia. Spolurozhodovanie máme veľmi silné práve to, čo som hovorila o tom školský parlament, tak tam je to naozaj už veľmi viditeľné, že presne častokrát sme sa rozprávali o tom, práve ten jeden hlas toho žiaka môže rozhodnúť o tom, kto bude vo vedení školy, alebo akým spôsobom to ďalej pôjde. A toto je presne to spolurozhodovanie. Máme dokonca aj niekde také dobré príklady praxe, že mladí ľudia naozaj na tom meste mali posilnené tie pozície. Predseda mládežnického parlamentu naozaj bol v tej komisii prizvaný ako člen a dostal sa mu práva, aj keď nebol volený, že mali všeobecné záväzné nariadenia zmenené, tak mali to hlasovacie právo aj v tých komisiách, a tie komisie mali veľmi silnú ťah na bránu, to bola, že naozaj to, čo odporúčili, tak zastupiteľstvo schválilo. Prenos zodpovedností. Neviem, či ste niekto zažili participatívne rozpočty na základných, na stredných školách, na mestách, alebo grantové schémy, kedy sa vylúči nejaká časť budžetu a vlastne mladí ľudia sami dávajú návrhy na to, čo ich trápi. Potom riešia svojím spôsobom, ako by to riešili a potom si dokonca odhlasujú sami, že ktorý ten projekt je pre nich ten najdôležitejší a tie financie idú na ten projekt. Čiže to už sme naozaj v takom tom najvyššom leveli. Otázka je zase pre mňa, že aký veľký budget dávajú sa na participatívne spolurozhodovanie, kedy nie len mladí ľudia, tam sú participatívne rozpočty aj pre ďalšie cieľové skupiny, že to obyvateľstvo už si rieši. Keď si pozriete knihu Ľudskosť, veľmi odporúčam. Tam, keď sa pozriete na demokraciu, tak tam je taký príklad z Južnej Ameriky, ktorý naozaj mi vyrazil dých, že naozaj vie to krásne fungovať s celým obyvateľstvom v meste, kde obyvateľstvo naozaj sami sebe. To, čo kedysi bolo na dedinách, že boli sebestační, že si pomáhali navzájom, že sa rozvíjali a že skomunikovali spolu o tých potrebách a snažili sa prispôsobiť ten rozvoj tomu, čo každý potrebuje a zároveň demokraticky na základe väčšinového volenia to preniesli. Tak toto veľmi odporúčam, tú knihu, je to veľmi zaujímavé, lebo my sa o to často snažíme a niekedy už tam prejdeme a už vo veľa mestách už máme tie participatívne rozpočty, práve úrad splnomocnenca vlády pre občiansku spoločnosť to veľmi podporuje, ale nie vždy to úplne dobre funguje. A práve ten prenos zodpovedností, to sme kedysi zažili v Trenčíne, ako ja už pamätník len spomínam, ale to je presne, že mladí si vytvoria grantové schémy, mladí rozhodujú, mladí majú tú komisiu a vlastne idú projekty, ktoré ich zaujímajú. Čiže pre mňa i táto pyramída participácie je veľmi krásna, skvelá a ja keď prídem a častokrát, keď sa rozprávam, tak cez to si viem presne posúdiť, že kde, koľko a vlastne akým spôsobom môžu tí mladí ľudia spolu rozhodovať o tom, čo sa deje. A čo mám kolegov vlastne zo severských krajín, keď si zoberieme, tak oni práve toto už povýšili tak, že oni to aj merajú, že kde, koľko tí mladí ľudia, že dokážu to odmerať. A dúfam, že toto príde aj na Slovensku čoskoro. Super, moc ďakujeme za túto pyramídu a že sme sa vlastne pozreli aj na tie konkrétne príklady. Veľmi sa mi páčilo, že si mala presne tak, že aj ten aspekt tej merateľnosti tam možno spomenúť, že to je strašne dôležité, aby sme potom vedeli určite, kde sa nachádzame. A práve na toto sú napríklad dobré aj tie medzinárodné projekty a rozšíriť si takto kultúrne obzor, pretože je to aj z časti nejaký kultúrny aspekt, na ktorý sa pozeráme. A teraz sa presunieme už na predposlednú otázku a pozrieme sa na to, že možno ako komunikovať a vyjednávať s tými ľuďmi, ktorí rozhodujú. Lebo občas tí ľudia, ktorí rozhodujú, oni znejú ako taký nejaký človek sediaci na tróne, sú tam niekde vysoko, sú možno v oblakoch, úplne ich nevidíme.
alebo že kto to vlastne je, že ako sa k ním dostať, lebo často teda môžeme mať pocit, že ten názor vyjadríme, ale už potom v tom najvyššom stupni sa k tomu vedení nedostane. Že či máš na toto nejaké tipy? To je veľmi dôležitá a pre mňa osobná vec, že ja teda to osobne vnímam, že oni chcú, že oni veľmi chcú komunikovať aj s tými mladými ľuďmi, že skôr vnímam ten problém, že oni nevedia ako. Že častokrát sa to nestretne, že mladí ľudia niečo chcú a zároveň aj tí, ktorí rozhodujú o nich, tak nechcú rozhodovať zle. Oni vlastne, obidve strany vlastne vždy chcú to isté, len problém je, že nie vždy tá komunikácia prebehne dobre, že sa to niekde prepojí. Takže aspoň z tej mojej skúsenosti, že oni to vnímajú tak, že aha, máme rôzne cieľové skupiny v tej samospráve, alebo to vedenie školy, že ja som okliesnený tým. A tuto je veľmi dôležité pochopiť aj tú druhú stranu. Už keď vôbec rozmýšľam nad tým, že idem nevyjednávať, idem komunikovať niečo, tak rozmýšľam nad tým, že aké môže mať ona okliesnenia. Že častokrát to není, že oni nechcú niečo urobiť, ale na verejná správa, kým prebehnú všetky procesy, tak akúkoľvek zmenu chceme, tak to príde možno niekde až za pol roka, za 3/4, lebo verejné obstarávania, lebo hen také procesy, lebo schvaľovacie procesy a všetky veci. A to isté zase aj na škole. Že aj to vedenie školy niekedy chce tú zmenu, alebo chce výsť ústrety, ale zase má legislatívne obmedzenia, ochrana, bezpečnosť detí a podobné záležitosti. Čiže pre mňa najväčší odkaz, najdôležitejší, a to je asi pri všetkých vyjednávaniach, čo najviac poznať tú druhú stranu a trošku rozmýšľať nad tým, že aha, dobre, tak ja od nich niečo chcem, ale čo im aj ja ponúkam. Že keď som školský parlament, chceme chill zónu, chceme chill out, chceme tam, ja neviem, mikrovlnku, neviem čo všetko možné, ale ponúkneme OK, hneď riešenie, že ako k tomu prispiejeme aj my, a aby to nespôsobilo nejaké zranenia alebo čokoľvek ďalšie. Čiže rozmýšľať vždy aj nad tou druhou stranou, že sú to presne takí istí ľudia a takisto aj tí riaditelia alebo starostovia alebo primátori majú častokrát deti a vedia, že čo riešia s nimi, a práve to im pomôže možno niekedy aj pochopiť tú druhú stranu veľa lepšie. Že to je taký najväčší odkaz odo mňa. Super, a týmto sme vlastne pretli aj túto ďalšiu časť, že možno, že čo by si odporúčila. A ešte by ma zaujímalo, že či máš teda, že máš teda dlhoročné skúsenosti, že či by si vedela tak rýchlo zhrnúť, že ako sa tá participácia vyvíjala, ale možno tak do budúcnosti, že čo nás teda čaká, ako zapojiť tých mladých ľudí, alebo že čo bude to, čo bude tých mladých ľudí zaujímať. My sme na začiatku sa bavili aj o tých technológiách, to bol úplne krásny reálny príklad, takže či máš ešte aj niečo ďalšie takéto. Nastávajú tam veľké zmeny. Práve pri generácii alfa si to veľmi uvedomujeme. A keď si zoberiem taký prierez, tak my sme tak bojovali vôbec, lebo nebolo vôbec nič. Teraz všetci nevedeli, čo z toho vydá. Ale ako kým to zakomponovalo sa do tých štruktúr, tak to bol veľmi dlhý proces. Teraz už máme tie štruktúry, tie systémy na to, ako zapájať tých mladých ľudí. A prichádzame presne na to, čo sme si porovnávali vtedy so Západom, že oni vždy tak, že Ježiš, ako to robíte, že máte tak úžasných mladých ľudí a tak sú angažovaní, motivovaní, inteligentní, šikovní a neviem čo. A ja taká, že je super, pretože sme bojovali proti niečomu, že sme potrebovali niečo vybojovať. A prichádzame presne do takej tej časti, kedy máme už tie systémy vytvorené a tí mladí ľudia, ale tak ja mám ešte toto a ešte toto a ešte toto a nie vždy úplne chcú a vidia v tom potenciál alebo nechcú sa angažovať. Toto je zase taká druhá strana mince, na ktorú teraz prichádzame, ale teraz, ako som spomenula na začiatku, tá generácia alfa a vlastne tie rôzne zmeny, ktoré nás ovplyvňujú už z tej výchovy od rodičov, sú napríklad ten partnerský prístup a podobné veci. A zároveň si mladí ľudia uvedomujú, že oni nechcú vidieť len to, že sú vypočutí, ale oni chcú vidieť dopady svojej participácie, čo úplne chápeme. Všetci to chceme, že chceme vidieť výstupy svojej práce, toho, čo sme dokázali a nejakým spôsobom sme posunuli. A nie je nič krajšieho, ja dodnes spomínam s niektorými mladými ľuďmi, že keď ideme okolo krásnej oblasti, že keď to oni začínali a oni to tam vyčistili a vytvorili z toho napríklad priestor, kde dodnes
mladí ľudia chodia sa stretávať, alebo máme priestory pre mládežnický parlament, kde môžu riešiť si svoje problémy a mať workshopy na rôzne témy a rozvíjať sa, že vlastne uvedomiť si, že tie dopady a vidieť tie dopady, že už nepomôžu len sľuby, že aha, toto bude, ale naozaj mať taký ten celý kruh, krásny cyklus od prieskumu potrieb cez tú realizáciu, podporu, spoluprácu a práve počas tej realizácie, komunikácie sa obidve strany môžu ešte lepšie pochopiť a nadviazať spoluprácu a môžu to vyzerať potom úplne inak. A tie dopady budú nie len na to, že vyriešia ten problém, ktorý na začiatku bol, ale budú mať nové kontakty, budú mať, niekto povedal, že aha, je to častokrát, že len o tých osobných kontaktoch. Toto presne už nemusí byť. Že môže to byť, práve tie kontakty sa môžu vytvárať tými aktivitami. My sme mali zo Silnejší slabším napríklad aj jeden projekt Participácia v praxi, ktorý bol postavený na tom, že spolu tvorili vlastne tí, ktorí boli volení zástupcovia s deckami, nejaké akcie a cez to sa spoznávali. A to bolo to podstatné, že potom si uvedomili, prišli za mnou tí poslanci, ty Blaho, veď to sú perfektné decká, veď s nimi sa dá tak perfektne komunikovať a tvoriť veci a oni majú také nápady a takú kreativitu, že to je niečo nádherné. Tak, a naopak zase prestali mať mladí ľudia z obavy z tých, ktorí sú volení. Takže to je presne podľa mňa cieľ celej tej participácie a takto by sa to malo vyvíjať. Ale je to naozaj už o tom, že hľadáme a pozeráme sa aj na dôkazy dopadov. Že vidieť, že čo všetko sme ovplyvnili a akým spôsobom bolo rozhodnuté. A keď to nevidia mladí ľudia, tak potom strácajú veľmi rýchlo motiváciu. Už to nie je ako predchádzajúce generácie, že keď sme hľadali cesty, že nešlo dverami, tak sme otvárali okná. Teraz už tí mladí ľudia až toľko nebudú bojovať. To tak asi takto to ja vidím. Dobre, ja by som ti veľmi ešte chcela poďakovať za fakt takéto, k tomu bojovaniu ma tak napadol ten známy výrok, však bojuj, ne? To šlo také virálne video, takže iba to mi tak napadlo ako taká bodka, ale ja by som ti chcela veľmi poďakovať za naozaj skúsenosti, že presne sme počuli, ako to funguje, ale aj tá teória bola veľmi dobre zhrnutá, takže ešte raz ti moc ďakujem. A už sa len tak v krátkosti presunieme na tie teoretické, teda na tie praktické. Tak ešte jeden výrok si pamätám od mladých ľudí, že nepočúvajú nás tí, ktorí sú volení. No tož, tak ich vymeníme. A vymenili. Takže aj tak to sa stalo. Tiež dobrý príklad praxe. Áno, aj tak sa dá. Dobre. Ďakujem, teda prejdeme už z tej teoreticko-praktickej časti priamo na tie naše príklady praxe, keďže si niektorí hovorili, že by vás aj tie príklady zaujímali. Takže ja som vybrala dva projekty, ktoré sme robili v rámci RCMK a teda spolupracovali sme na nich aj s Miškou. Miška môže zakývať. No. A teda mali sme projekt Space 3, teda boli aj predošlé Spacey, ale tento Space 3 bol taká naša srdcovka. A išlo teda o študentské parlamenty pre aktívnu a kreatívnu Európu v preklade názvu. A teda zapojili sa tam 3 organizácie z Portugalska, Slovenska a Poľska. S tým, že sme mali ale účastníkov z 5 krajín, ešte sme mali účastníkov odtiaľ aj z Česka, aj z Ukrajiny. A teda dokopy počas 2 mobilít, ktoré prebiehali v Portugalsku a v Poľsku, sa nám zúčastnilo 60 ľudí, 60 mladých ľudí, teda tá veková skupina sa pohybovala okolo tých stredných škôl, niektorí tam boli starší, niektorí akurát sa teda chystali na nejaké vysoké školy a tento projekt celý dokopy trval približne rok, pretože tie mládežnícke výmeny po sebe nadväzovali a vlastne bola to teda mládežnícka výmena pre tých ľudí, ktorí sa zúčastnili už predtým, ale zase počas toho procesu sa pridali aj ďalší. No ja by som takto zazdieľala nejaké fotky, takže toto sú fotky z projektu v Portugalsku. Ako môžete vidieť, ten projekt bol naozaj krásny, boli sme tam na jeseň, ale bolo veľmi slnečno, bolo veľmi teplo, takže sme sa nadýchali aj takéhoto portugalského, aj prírodného, aj kultúrneho
nasali sme celkovo tú atmosféru krajiny, čo bolo neskutočné. No a vlastne počas tohoto projektu išlo už potom druhú fázu projektu a teda pozerali sme sa na nejaké reálne dopady, skúšali sme nájsť nejaké aktivity, ktoré by boli vlastne dôležité aj pre všetky krajiny. Viem, že účastníci z Portugalska sa snažili založiť ich parlament, pretože u nich je tá legislatíva o niečo iná a teda majú to tam komplikovanejšie, čo sa týka napríklad školských alebo mládežníckych parlamentov. Takže tiež nám tak ticho závideli. A spolupracovali sme teda s organizáciami ako som už hovorila, z Portugalska a z Poľska. No a neviem, Miška, chceš dodať nejaký svoj top zážitok, ktorý si počas tohoto projektu mala? No, podľa mňa tých top zážitkov bolo veľa, ale podľa mňa, akože keď človek robí tieto veci strašne dlho a začína proste úplne od najmenšej úrovne, čo je fakt ten školský parlament. A potom neskôr sa ako keby stále viacej a viacej participuje, až sa potom dostane vlastne na takýto obrovský projekt, ktorý k tomu ešte aj školy, tí ľudia sú šťastní, tak to bol pre mňa asi úplne najkrajší moment, keď nám vlastne na konci za to ďakovali a vlastne celé to úsilie, ktoré sme do toho dávali tie roky predtým, aby sme sa možno aj my zdokonalovali a jedno s druhým, zrazu vyšlo úplne úžasné. A toto je ako keby ten najkrajší pocit, keď človek fakt vidí tie výsledky. Nielen toho, že je vypočutý, ale vlastne tým, že sme aj my na sebe pracovali a vie si to tak porovnať s tou minulosťou. Že toto bol môj top zážitok. Super. Že paradoxne, keď to skončilo, ale chápem, jak to myslí. Super, ďakujem. A teda ja tu mám ešte pripravené fotky aj z prvej časti. Táto prvá časť sa konala v Poľsku a tu sme sa skôr zoznamovali s rôznymi typmi, či už teda nejakej legislatívy alebo o tom, ako fungujú projekty. A pri týchto projektoch, ako pri mládežníckych výmenách, niektorí ste možno boli na webináre o Erasme, je strašne dôležité vôbec navnadiť tých mladých ľudí, aby niekam cestovali. A tým, že teda tieto projekty boli v rôznych krajinách, tak mali sme tam aj ľudí, ktorí nikdy predtým neboli na nejakej medzinárodnej výmene alebo nejaké skúsenosti nemali. A práve týmto sme sa ich snažili tak posunúť, aby sa nebali výjsť z tej svojej komfortnej zóny, že je to zrazu šok, ocitnúť sa možno v inej krajine, hovoriť po anglicky, to býva často problém, ale vlastne keď ste v tom prostredí, že musíte, tak potom aj tá angličtina je ľahká, pretože ju chcete využívať na to, aby ste sa dohovorili s tými ľuďmi, s ktorými tam trávite ten čas. Takže aj toto nám často hovoria mladí ľudia, že im to veľmi pomáha. Ale teda celkovo, ako som hovorila, tá téma sa točila okolo mládežníckych parlamentov, takže sme sa veľa bavili o demokracii, skúšali si títo mladí ľudia modelovať nejaké, ako by vyzerali ich ideálne mestá, ako by vyzerala nejaká ideálna legislatíva, kedy by ich počúvali nejakí ľudia, ktorí by mohli rozhodovať. Takže aj počas takýchto simulácií si uvedomili, že sa to dá a potom sa aktívne zapájali ešte ďalej. No a ja už v krátkosti teda predstavím ešte druhý projekt, ktorého sme sa zúčastnili v rámci RCM a teda tento projekt Sila mladých 1 išlo o projekt, ktorý sa volá IPA, teda Youth Participation Action, čiže ide o dlhodobý projekt, tento konkrétne trval 2 roky a za ten čas sa z toho stihlo neskutočne veľa, pretože boli teda 3 konferencie v nejakých väčších mestách, potom bolo 7 školení parlamentov novovznikajúcich, s tým, že nás vlastne bolo 6 školiteľov, tam sme s Myškou školili a boli 3 mentorky, napríklad CISA, ktoré teda na nás dohliadali a zároveň nám pomáhali nastavovať tie ciele a tie metodiky. Celkovo išlo 7 miest v Trenčianskom kraji, ktoré sa zapojili. A ako môžete vidieť, že tých účastníkov bolo naozaj veľa, že 822 účastníkov, čiže malo to neskutočne veľký dopad na strašne veľa ľudí v kraji a práve tieto mesta potom si zriadili svoje vlastné parlamenty, vytvorili pozície koordinátorov, upevnili si nejaké
legislatívne procesy, alebo teda naučili sa, ako si písať plány do budúcnosti, založili si svoje koncepcie pre práce s mládežou, že bolo veľa miest, kde sa to na novo rozbehlo, táto práca s mládežou, kde ešte predtým nebola, ale zároveň aj veľa miest, kde sme im znova dodali taký šmrc tej motivácie a trošku sme ich tak navnadili zase sa na to pozrieť, pretože často sa stáva, že ten parlament nefunguje, potom prestane, keď si to nikto nejako nezoberie, pretože ako teda si sa hovorila predtým, že tá motivácia je občas dosť ťažká nájsť a akože mladí ľudia stále majú toho veľa a vždy toho mať veľa budú, ale tento projekt práve teda zasiahol veľa ľudí a pomohol k nejakej občianskej angažovanosti. Chcela by si, Miška, dodať ešte niečo k tejto sile mladých 1 a teda vlastne teraz už nadväzujeme silu mladých 2 a toto je aj v rámci toho. Hej, presne som teraz chcela povedať, že robíme tú silu mladých 2 a vlastne aj tieto webináre sú ako keby v rámci tých školení a zároveň v tej sile mladých 2 ako keby podporujeme aj školské parlamenty. To znamená, že boli sme napríklad na Gimply, kde sme tiež robili workshop a tam si pripravujú ako keby svoju aktivitu. A plánujeme takto aj viacero. Myslím si, že si spomenula všetko. Dobre, super. No a tu teda ďakujem, máme tu nejaké fotky z aktivít, teda konkrétne rôznych školení, ktoré boli, školení aj team buildingov, pretože v rámci tohoto projektu, to som nespomenula ešte, v rámci tohoto projektu vznikol aj teda krajský mládežnícky parlament, o ktorom si sa potom hovorila, čo je teda nejaký silný orgán, ktorý združuje všetko na tej krajskej úrovni, takže takéto niečo už potom má veľký vplyv aj na tých mladých ľudí a potom aj vidia, že kam vlastne ide tá ich snaha a úsilie. No a na záver by som vám tu chcela odporúčiť 2 príručky, ktoré vznikli v rámci týchto projektov. A teda to je príručka pre mládežnícke parlamenty o mládežníckych parlamentoch a zároveň mládežnícke parlamenty a tam sú teda príklady dobrej praxe. My sme tu mali Adama, ktorý bol z Prievidze, ale teraz už tu nemáme niekoho, kto by aktívne pôsobil v Rade mladých. Ale vlastne viem, že Darius vravel, že sa zapája, teda, že je členom mládežníckeho parlamentu u nich v Košiciach. Takže celkovo tie mládežnícke parlamenty nás tak nejako spájajú, niečo o nich vieme, sú nám nejakým spôsobom blízke. A teda obe z týchto príručiek sú voľne dostupné, aj všetky vlastne zistenia a materiály, tak ako to býva v neformálnom vzdelávaní. No a obe nájdete po prezentácii na stránke. Takže môžete si ich pozrieť a môžete si tam pozrieť, že čo z toho by vás zaujímalo. Sú tam vypísané veľa príkladov, veľa aktivít. Dobre. A teda, ako sme už hovorili, tak naposledy nás bude čakať teda webinár o dobrovoľníctve a na jeseň nás budú čakať webináre o duševnej pohode, inklúzii a aj spätnej väzbe s tým, že ako sa dá pracovať s nejakým osobnostným rozvojom. Takže sa na vás budeme veľmi tešiť aj na jeseň a teda hlavne o tie 2 týždne sa na vás tešíme. A to už za mňa bolo všetko, takže ešte ak by ste niekto chceli z týmu môjho dodať, budem veľmi rada. Áno, ďakujeme. Bolo to super, podľa mňa to bolo veľmi dobre aj pripravené, aj prezentácia sa mi páčila. Aj som rada, že sa aj ostatní zapájali, to bolo milé. A ja vám poviem, že sa na vás teším o 2 týždne, 25. na dobrovoľníctve. Dúfam, že sa pripojíte aj 25. Super, ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne všetkým a ďakujeme aj Veronike za to, že pripravila tento webinár. Skvelý, ďakujeme veľmi pekne. A vlastne len pre informáciu, tak príde vám potom do mailu zase aj certifikát, aj všetko. Ďakujeme ešte raz za to, že ste boli s nami. A prajeme ešte príjemný deň. A ak budete mať akékoľvek otázočky, tak pokojne nám napíšte. Ďakujem. Ďakujeme, majte sa pekne.